Ak by som vás mohol poprosiť, ako diskusia dozadu je diskusiou dostratená, pretože je diskusiou vždy dvoch ľudí, ale nie je to diskusia, ktorá bola navrhnutá. To znamená, to prvé naše vystúpenie bolo zhodnotenie stavu. Ten druhý krok má byť ako vízia do budúcnosti. Tu sa bude kreovať študentská rada, pokiaľ som teda dobre porozumel. Študentská rada môže požiadať ako zastupujúceho rektora, alebo budeme hovoriť pána rektora, o možno po mesiaci alebo do mesiaci, aké všetky kroky boli spravené preto, aby univerzita zosilnila, študenti mali garantované práva, študijné programy boli na novo akreditované. Toto všetko vy môžete povedať, ale naozaj si dovolím poznámku. Diskusia, ktorá hovorí o tom, prečo si nespravil to, prečo si ty spravila to, ako nemá v tomto kontexte adekvátny význam.